Za posledné 2 roky sme do serverových riešení našej firmy investovali nemalé finančné prostriedky. Počítajte so mnou. Nákup serverov, diskových polí, switchov, priestory, chladenie a všetky tie prevádzkové náklady. No radšej nebudem ďalej pokračovať. Ale firemné aplikácie niekde predsa bežať musia. Naše nároky stále rastú. A zasa nový hardware, disky, upgrady, nové licencie a povinné supportné zmluvy. No aj napriek tomu nedokážeme zvládnuť nárazové požiadavky na výkon aplikácií. Prežili sme aj sťahovanie, prijali nového softvérového špecialistu, ale pred 2 týždňami prišiel zlom. Prasklo potrubie, natieklo aj do serverovne a odvtedy sa servery snažíme dať znovu dokopy. IT oddelenie sa namiesto svojej práce už 2 týždne hrabe v serverovni a užívateľia nadávajú. Nedá sa to aj inak? Povedali sme si, že toto musí skončiť. Celý IT svet už dlho spomína cloud. Je toho plný internet, už sme o tom veľa diskutovali. Musíme to spraviť. Prinesie nám to flexibilitu, vyššiu bezpečnosť dát, jednoduché zálohovanie, škálovateľnosť a vysokú dostupnosť. Nasadenie je otázkou hodín. Budeme platiť iba za reálny výpočtový výkon. Finančné oddelenie sa určite poteší z predvídateľných finančných nákladov, ktoré sú oveľa nižšie, než na aké sú zvyknutí. A keď znova narastieme a výpočtový výkon nám už nebude stačiť, flexibilne ho zvýšime. Ideme do toho. GTS for the working world.